Ahojte priatelia, vítajte v mojom novom videu, kde vám porozprávam o ďalších dvoch produktoch spoločnosti Vieda, a teda o korekčných vložkách do topánok, ktoré nazývame zázračné, pretože menia životy mnohým ľuďom. Ľudia si s týmito vložkami riešia napríklad krvný tlak, artrózy kolien, chronické bolesti krížov a rôzne iné defekty chodidiel ako plochá noha, haluxy, ostrohy na pätách a ďalšie problémy, o ktorých vám dnes budem rozprávať. Druhým produktom na dnes budú tieto grafenové okuliare, ktoré napríklad zlepšujú zrak, pomáhajú pri alergiách, uľavujú od bolesti hlavy a tých účinkov je samozrejme o mnoho viac. Napísala som tu: 20-ročné nosenie dioptrií je minulosťou. To je skúsenosť Oksany Černickaja. Oksana Černickaja ako prvá spravila objednávku na Slovensku a začala šíriť informácie o tejto spoločnosti ďalej, takže postupne sa začali dozvedať o tejto spoločnosti ďalšie a ďalšie krajiny. A samozrejme, že na začiatku bola skeptická, neverila tomu nejak, že tieto grafenové okuliare, ktoré nemajú žiadne dioptrie, by jej mali zlepšiť zrak, ale začala ich nosiť. Najskôr si dala vždy svoje dioptrické okuliare a na to si dávala tieto grafenové okuliare a po mesiaci a pol jej začali jej dioptrické okuliare vadiť až natoľko, že ich musela odložiť a teda už nosí iba tieto grafenové okuliare. Takže vráťme sa teda ku korekčným vložkám do topánok. Niekedy sa stane, že ľudí odradí cena, pretože tieto vložky stoja 133 eur, takže najskôr si kúpia nejaké ortopedické vložky z lekárne, ktoré stoja 50 eur, pretože chcú ušetriť. Tie ortopedické vložky im nepomôžu a aj tak sa nakoniec vrátia k týmto korekčným vložkám spoločnosti Vieda. Sú vyrobené z nanomateriálov, čo je mimoriadne odolná zliatina, je na ne záruka až 50 rokov. Farba týchto vložiek nie je náhodou, pretože podľa tradície čínskej farebnej terapie je zlato považované za najsilnejšiu farbu, schopnú úplne zničiť chorobu. Môžete si všimnúť, že na týchto vložkách sa nachádzajú rôzne otvory a tlakové body, ktoré stimulujú akupresúrne body na chodidlách. Tieto body sú v tradičnej čínskej medicíne súčasťou energetických dráh, čiže meridiánov, ktorými prúdi životná energia, ktorá sa nazýva Qi. Tieto otvory a tlakové body na vložke stimulujú orgány a rôzne časti tela a tým sa zlepšuje energetická rovnováha a podporuje sa zdravie. Na zadnej časti vložiek sa nachádzajú biomagnety, ktoré majú hlboký liečebný účinok, umožňujú pripojenie k elektromagnetickému poľu Zeme a tým pádom cítime silný prísun energie. Ideme ďalej. Túto schému reflexných zón chodidla ste si mohli všimnúť v mojom predchádzajúcom videu, kde rozprávam o Ventume. Dala som ju tu znova, pretože aj tieto korekčné vložky pôsobia na reflexné zóny na chodidlách. Takže v oblasti chodidla sa nachádzajú rôzne reflexné zóny, ktoré podľa reflexológie zodpovedajú jednotlivým orgánom tela. Keď nosíme tieto vložky, tak sa zabezpečuje reflexná masáž chodidla, regulujú sa všetky orgány v tele a tým sa stabilizuje krvný tlak. Takže tieto korekčné vložky, ako aj Ventum, pôsobia až na 20 000 bodov v tele. Ak si spomínate, tak som vám rozprávala o človeku, ktorý po infarkte nedokázal sám fungovať, nedokázal sa sám najesť, rozprávať a tak ďalej a vyliečil sa za pomoci aktivátora buniek. Takisto tam boli sojové peptidy, kapsuly na cievy a tieto korekčné vložky do topánok. Takže vy si ich môžete dať večer, keď idete spať, na chodidlo, na to si dáte nejakú silnejšiu ponožku a tak idete spať. Samozrejme, že niektorí ľudia hovoria, že oni s nimi spať nedokážu, pretože ich nabíjajú takou veľkou energiou, že sa im nedá zaspať. Takže musíte si potom odskúšať sami na sebe, ako na vás vplývajú tieto vložky. Na tomto obrázku si môžete všimnúť tie výstupky a teda na aké konkrétne orgány pôsobia. Takže sú to napríklad body pečene, močového systému, čriev, štítnej žľazy, sleziny, tráviacich orgánov, dolných končatín, pohlavných orgánov a tak ďalej. Ďalšia veľmi zaujímavá informácia je, že jedna pani merala koncentráciu aniónov, teda záporne nabitých jónov v miestnosti a namerala 15 aniónov na 1 cm kubický. Anióny, alebo teda záporne nabité jóny, sú vzdušné vitamíny, ktoré sa automaticky vytvárajú pri prírodných procesoch, takže tá koncentrácia aniónov bude oveľa vyššia v prírode, ako napríklad v nejakom meste. Keď sa ideme prejsť do lesa, tak tá koncentrácia aniónov bude
približne 1000 aniónov na 1 cm kubický. Tu si môžete všimnúť, že ten merač sa priložil na korekčné vložky a nameralo sa 608 aniónov na 1 cm kubický. A keď sa tieto vložky stretnú s vlhkosťou, to znamená, keď sa vám začne potiť chodidlo, tak tá koncentrácia aniónov sa bude zvyšovať a môžu vyžerovať teda od 600 až do 1000 aniónov na 1 cm kubický. Ďalej tento pán meral, koľko Gaussu prírodného magnetitu vyžarujú tieto vložky a nameral, že do tela dostávame 7,2 Gaussu prírodného magnetitu od našej matky Zeme. A ako som už povedala, tie biomagnety majú hlboký liečebný účinok, pretože umožňujú pripojenie k elektromagnetickému polu Zeme a teda my cítime silný prísun energie. Tento hlboký liečebný účinok má aj uzemňovanie, keď chodíme po tráve bosy. Začneme sa prepájať s tou prírodou, ako je to tu krásne znázornené. A sú príbehy ľudí, keď chodili po tráve po svojom dvore bosy a mali nejaké zdravotné problémy, tak tá príroda im poslala práve takú bylinku, akú oni potrebovali. Takže napríklad jeden človek sa cítil chronicky unavený, mal málo železa a na jeho dvore začala rásť žihľava. Alebo ďalší človek, ktorý mal tráviace ťažkosti a na jeho záhrade začal rásť repík, ktorý tam v živote nerastol. Čiže tá príroda je tá riadna medicína, ku ktorej by sme sa ako prvé mali obrátiť, keď máme nejaký zdravotný problém. Nie je to žiadna alternatívna medicína, niečo náhradné, že keď nám nepomôže vedecká medicína, tak sa obrátime k prírode. Malo by to byť práve naopak. Takže možno tam tie bylinky v tej záhrade aj máte, len ste si ich doteraz nevšimli. Ďalšia veľká zaujímavosť týchto vložiek je taká, že ak máte nejaký zdravotný problém a budete tieto vložky nosiť nejaké 2 mesiace, tak po čase sa vám začnú tieto vložky zafarbovať do určitej farby a vy si potom môžete pozrieť, čo tá farba znamená. Napríklad, keď sa vám zafarbia do červená, to znamená, že máte problémy so srdcom. Keď sa vám zafarbia do zelená, to znamená, že máte problémy s pečeňou a tak ďalej. Samozrejme, že keď nemáte žiadny zdravotný problém, tak tie vložky ostanú zlaté. Alebo sa vám môže stať, že sa vám nezafarbia celé na červeno, ale budete mať iba nejaké časti červené na tých vložkách. Teraz ideme porozprávať, na čo všetko sú tieto vložky do topánok. Takže v prvom rade sa rovnomerne rozklada tlak na chodidlo, stimuluje sa mikrocirkulácia krvi v cievach, napráva sa držanie tela, nepravidelnosti kosti, ploché nohy. Ploché nohy sú jednou z príčin bolesti hlavy, poruch držania tela, ochorení chrbtice, môžete mať problémy s bedrovými, kolennými kĺbmi, s medzistavcami, môžu vám opúchať členky, môžete mať krčové žily práve preto, že máte ploché nohy. Ďalej sa napravajú iné defekty nôh, ako sú nohy do O, čo si môžeme všimnúť na tomto obrázku, alebo nohy do X. Krásne sa vám tie nohy napravia vďaka týmto vložkám. Ďalej sa zmierňuje chronická artritída, krčové žily, posun panvy, bolesti chrbta, ramien, krku, zakrivenie chrbtice, dyslokácia, zakrivenie členku, bolesti nôh, opuchy, vdovský hrb a takisto sa napravajú haluxy, čo sú vybočené palce na nohe. Príčinou haluxov je napríklad tesná obuv, plochá noha, keď máte nejaké staré zranenia a to vaše chodidlo je poškodené a tým pádom vaše kolena, bedrové kĺby a chrbtica preberajú pri pohybe zvýšenú záťaž, čo následne vedie k zdravotným problémom. Na tomto obrázku vľavo dole si môžeme všimnúť, že keď máte klenbu spravenú na chodidle, tak máte zdravú nohu a tá noha vám ide pekne rovno. Keď máte plochú nohu, tak už od chodidla sa vám tie nohy budú zakrivovať a pôjde to celou kostrou, takže všetky kosti sa vám budú zakrivovať a z toho budete mať aj krivú chrbticu napríklad. Ďalej, haluxy, keď si môžete všimnúť, keď nosíte tesnú obuv, lodičky alebo nejaké botasky, tak tie prsty nemajú miesto v tej botaske. A ten palec sa začne zakrivovať, až budete mať haluxy. Na toto sa takisto nepekne pozerá. Myslím si, že určite tí ľudia majú veľké bolesti a problém s výberou obuvy. Ďalším problémom na chodidle môže byť ostroha napätie, čo takisto spôsobuje veľmi veľké bolesti a tie bolesti sa vám odstránia vďaka korekčným vložkám spoločnosti Vieda.
Teraz prechádzame na recenzie ľudí, čo sa týka korekčných vložiek. Do spoločnosti som sa zaregistrovala koncom júla a skúšať som začala korekčné vložky do topánok. Samozrejme, postupom času som si na ne zvykala, ale stala sa mi jedna vec. Zdvihla som ťažšie bremeno, než čo som mala a v chrbtici mi ruplo. Takže som užívala len nejaké utišujúce prášky, aby som to zvládala a išla som ďalej s vložkami. Tým pádom som pociťovala, že chrbát ma bolel menej a menej, ako keby sa to utišovalo, upravovalo. Ale pre môj pokoj som sa rozhodla, že predsa idem na rentgen s chrbticou. Tak som išla na rentgen, ale zhodou okolností mi to nemal kto vyhodnotiť, pretože pani doktorka bola na dovolenke a iný doktor nechcel do toho ísť. Takže som čakala, kým sa pani doktorka vráti. Prišla, ale zo snímku moc nevidela, tak ma poslala na magnetickú rezonanciu. Nastala opäť fáza čakania, pani doktorka bola opäť buď na dovolenke alebo neordinovala, ale podstata je, že sa to zase oddialovalo. Nakoniec, teda keď vyhodnotila ten snímok, tak bola v šoku. Vy máte fraktúru L5, takže stavec máte zlomený. Súrnik ortopédovi na úrazové. Ortopéd povedal, že on nič nevidí. Nebrali ste lieky, infúzie, špeciálne lieky, ale vy vravíte, že sa cítite dobre? Dáme spraviť opäť rentgen. Pán doktor sa pozeral na mňa ako vyoraná myš, porovnával dva snímky. Veď vy nemáte nič zlomené. Pozrite sa, na tomto snímku vidno, že to máte zlomené ako ceruska a tuto máte spojené. Malinká štrbinka je tam, ktorá sa dá dokopy. A čo ste robili? No a ja som mu ukázala vložky do topánok so slovami. Nosím ich non-stop v topánke, zrejme to je výsledok, za ktorý sa teším. Ani lekár, ani sestrička nechápali a povedal, aby som ich nosila ďalej, ale odporúčať ich ďalej nebude môcť asi ostatným pacientom. Na tomto obrázku si môžete všimnúť výsledok po 5 dňoch nosenia korekčných vložiek. Takže táto pani mala halux a po 5 dňoch sa ten halux krásne napravil. Tu si môžete všimnúť, ako sa za 3 týždne spravila klenba na chodidle, takže ak máte plochú nohu, môžete si spraviť otlačok na kancelársky papier, natriete si chodidlo nejakým olejom a keď začnete nosiť vložky, tak po mesiaci si znova spravíte tento otlačok a uvidíte, že tá klenba sa vám krásne spravila. Ďalšia recenzia na Halux, takže posúďte sami, že ten rozdiel je neskutočný. Prechádzame na ďalšie recenzie. Už nemám 18, asi každého v tomto veku už pobolievajú kríže. Osud ma spojil s vložkami vieda. V podstate som výskumný pracovník a žijem v súlade s presvedčením, že verím len tomu, čo vyskúšam a nie veľmi dôverujem predpísaným procedúram. Po prvom dni nosenia viem, že už ich nikdy z topánok nevyberiem a už som si objednal ďalší pár do domácich papuč, inak chodím bosy. A moje kríže omladli aspoň o 30-40 rokov. Nech si z toho zoberie, kto chce, čo chce, tí rozumnejší si objednajú vložky vieda a zbavia sa časti trápenia, ktoré nám prináša vek. Keď si objednáte tieto vložky a začnete ich nosiť, tak samozrejme budete cítiť na začiatku bolesti. Tým, že máte roky zakrivené kosti. Tie kosti sa vám začnú napravať a teda logicky budete cítiť bolesť. Takže prvý deň sa odporúča si ich dať napríklad 30 minút, druhý deň hodinu, tretí deň 2 hodiny a tak ďalej. Idete podľa vlastného pocitu. Napríklad ja som vydržala prvý deň 3 hodiny a druhý deň som ich už mala celý deň na nohách. Takisto môžete mať závraty, môže sa vám točiť hlava a vtedy tie vložky treba vybrať a pokračovať neskôr alebo dať si ich na druhý deň. Ďalšia recenzia. Tiež môžem povedať, že zo začiatku nosenia vložiek mi zostávalo úplne horúco, celá som sa spotila. Pred 2 mesiacmi som mala úraz na nohe, pred 10 rokmi trombózu a tiež skoliózu a po asi 3-4 dňoch nosenia vložiek mi hrozne trhalo v nohe a taktiež v bedrovej časti, kde mám skoliózu. Za každým, ako si ich obujem, mám návaly tepla po celom tele, čo značí, že sa mi spriechodnila lymfa a všetko sa dalo do pohybu. Vložky nosím poctivo každý deň a cítim obrovskú úľavu. Ďakujem za možnosť liečby bez liekov. Priatelia, prechádzame na druhú časť tohto videa a teda idem vám porozprávať o okuliaroch z grafénu. Rám týchto okuliarov je vyrobený z grafénových kompozitov a teda emituje od 1000 až do 2200 aniónov na centimeter kubický. Môžeme ich nosiť ako čelenku alebo si ich zavesiť na tričko, pretože tie účinky pôsobia na oblasť 30 cm. Tieto okuliare ochraňujú naše oči pred UV žiarením, keď sme na telefóne, počítači, keď pozeráme televízor a tak ďalej. Stimuluje sa krvný obeh okolo očí, zlepšuje sa zrak a normalizuje sa očný tlak. Takisto si ľudia dávajú tieto okuliare do džbánu s vodou na noc, pretože
Počas noci sa tá voda nabije záporne nabitými jónmi a táto voda sa stáva zásaditou liečivou vodou. Taký istý účinok dosiahnete, keď si budete fúkať vodu aktivátorom. Takisto sa tá voda nabije záporne nabitými jónmi a skúsenosti ľudí sú také, že sa im začal znižovať cukor. Napríklad jednému človeku po týždni pitia takejto zásaditej vody sa mu znížil cukor z hodnoty 23 na 5. Samozrejme, že existujú aj detské verzie, príde vám k tomu aj takáto modrá kartička. Z druhej strany je taký biely pásik a keď si na to dáte sklíčko tých okuliarov a začnete svietiť modrým svetlom, tak budete vidieť, ako sa vám krásne prefiltrovalo to modré svetlo. Tieto okuliare ďalej zmierňujú zrakovú únavu, suchosť oka, slzenie, bolesti hlavy, migrény, zápaly dutín, alergie, upchatý nos, bolesti hrdla a takisto sa zlepšuje stav s problémami ako strabizmus, astigmatizmus, svetloplachosť, opuch, šedý zákal, glaukom, krátkozrakosť, krvácavosť a zápal ucha. Takisto ľudia, ktorí tieto okuliare používajú pri šoferovaní, povedali, že v noci lepšie vidia aj pri oslepujúcom svetle protiidúcich aut a cez deň ich zase neoslňuje slnko. Takže aj na toto sú dobré tieto okuliare. Prechádzame na recenzie, takže dieťaťu bol diagnostikovaný strabizmus, amblopia a hydrencefalitida v mozgu. Okuliare, ktoré mu predpísal očný lekár, nemohol dlho nosiť. Bolela ho hlava a vždy ich zahodil. Nikdy ani na minútu nezloží svoje grafenové okuliare z viedy. Takže môžete si sami všimnúť, že toto je výsledok po 3 mesiacoch, kedy tento chlapec nosil okuliare. Ďalšie skúsenosti ľudí. Som veľmi spokojná s grafenovými okuliarmi po skoro 3-mesačnom nosení doma a von. Cítim obrovský rozdiel. Nebolia ma oči, neslzia, nesvrbia, dokonca ani s dutinami nemám problém, sople takmer vôbec. Hrdlo som mávala často, predtým zapálené, teraz vôbec. Známi mi hovoria, že už tak nefúfnem. To neviem, čo znamená, asi, že tak ťažko nedýcha. Minule som ich mala menej cez deň a hneď som cítila rozdiel, keďže často som na mobile, začala ma boleť hlava, keď ich mám, tak vôbec. Aj kopec chorých ľudí bolo okolo mňa a ja som zdravá. Veľká vďačnosť. Ďalšia recenzia. Predtým, ako som začala používať okuliare Vieda, som si spravila sken prístrojom Oberon. To bolo 16. januára. Mám problémy s očami, na ľavom oku som po ťažkom glaukomovom záchvate a na pravom oku mám oddelenú sietnicu. Na skene zo 16. januára je väčšina tmavých štvorčekov, čo znamená veľké poškodenie oka. 26. januára som si opäť spravila sken. Medzi tým som stále skoro nosila okuliare Vieda. Vidíte tam trojholničky červené a ružové, tu sú zdravé časti oka. Videnie sa mi za túto krátku dobu zlepšilo a dúfam, že aj sietnica sa uzdraví. Na zatvorené oči som začala používať aktivátor buniek. Ďalšia skúsenosť. Môžem potvrdiť aj ja, že okuliare sú úžasné. Mne poriešili alergiu na chlad. Roky trpím od jesene do jary zápalom dutín a opuchom nosnej dutiny. Okuliare nosím od polky decembra celú zimu až doteraz. Žiaden problém, bez bolesti, bez opuchov. A to som každú zimu bola na antibiotikách plus tá bolesť. Takže priatelia, to je z mojej strany na dnes všetko. Ak máte akékoľvek otázky, tak ma kontaktujte na moju e-mailovú adresu vieda18@gmail.com. Majte sa krásne.